Ahojte, výrobca Helicontex do svojej ponuky fleecových bud Patriot zaradil dva nové maskačové vzory. Teraz nejde o nejaké super moderné maskačové komerčné vzory, ktoré k nám prúdia alebo sa dostávajú najmä z USA. Ide o naše európske maskačové vzory. Jednak tento poľský vzor 93, alebo pardon, poľský Woodland, ktorý sa v súčasnosti aj v poľskej armáde používa. A jednak tento nemecký resný maskačový vzor, nazývaný Flektar, ktorý je minimálne väčšine z nás veľmi dobre známy. Dovolte krátky komentár k jednotlivým maskáčom. Najmä tento poľský maskáčový vzor som dlhšiu dobu prehliadal, až som videl pár fotiek, ktoré na mňa celkom zapôsobili, musím povedať. Veľmi dobre tento maskáč kryje, alebo je veľmi efektívny v nejakých hustých lesoch, kde preniká len veľmi málo svetla cez hustý porast. Je to tam všetko posiate nejakým suchým ihličím, šiškami a povedzme nejakými konármi suchými a je tam veľmi málo zelene, tak tento maskač možno, že takto na prvý pohľad pôsobí tuctovo, avšak tie farby budete hľadať len často, ťažko na nejakých maskačoch a práve v takomto prostredí veľmi, veľmi dobre kryje, treba to naozaj vidieť a vyskúšať. Je to maskač, ktorý máme doslova pod nosom a jednoducho všímame si to nové, to komerčné a vlastne veľmi dobre spropagované. Ak niečo Američania vedia, tak vedia naozaj veľmi dobre svoje produkty predať. A teda len chcem dať do pozornosti, že nezabúdajme aj na to, že vlastne tie maskačové vzory z Európy sú robené na prostredie prakticky nášho suseda, čiže pochopiteľne vhodné aj pre oblasti alebo nejaké lokality slovenské na Slovensku, prípadne Čechách. No a pokiaľ ide o tento nemecký maskačový vzor, tento Flektar, tak veľmi určite zaujímavý trh pre poľský Helicontex je Nemecko, pretože najväčšia armáda Európy je pochopiteľne nemecký Bundeswehr. Tento vzor sa tam veľmi vo veľkej miere využíva. A teda z tohto hľadiska si viem predstaviť, že je to jeden z dôvodov, prečo sa Helicontex vrátil k Flektaru, pretože už pred časom Flektar mal, potom upustil a teraz zase začal. Jednak táto Patriotka je dostupná vo Flektárne, potom už aj Gunfighter, aj ďalšie produkty začínajú. Čiže môžeme očakávať, že do budúcna Helicontex v tomto vzore bude svoje najlepšie produkty alebo najpredávanejšie produkty určite vyrábať. Ja momentálne na sebe oblečenú flísovku Patriot vo veľkosti S. Ja som taká typická M-ková postava, alebo v také komerčné veci si kupujem M-ko. Mám 174 cm, zhruba 75, možno 76-7 kg. No a vlastne, ako som naznačil, nosím M-ko, toto je S-ko. Nechcem povedať, že je to pravidlo, že vždy teda treba kupovať o číslo menšiu túto flísovku, ale vo väčšine prípadov to naozaj sedí o číslo menej. Ak nie ste si istí, hlavne ak ste štíhli vysoký, tak radšej sa opýtajte, aby sme naozaj preverili tú celkovú dĺžku tej bundy, respektíve rukávy. To len tak na okraj, aby ste vedeli vlastne, že čo to tu vlastne na seba dávam, teda veľkosť S. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám trošičku rozšírili obzory a že ste znova trošku informovanejší a teším sa na ďalšie videá. Takže ešte raz, poľský vzor 93 alebo poľský Woodland v Patriotke a Flektar na bunde Patriot, novinky od Helikonu. Ďakujem pekne.